Vítam vás pri mojom novom videu a dneska si zahráme OG Chapter 1 Season 1. Takže prvú seasonku, prvej chapter vo Fortnite, úplný začiatok. To bude podľa mňa dosť bomba. Mimochodom ospravedlňujem sa, že som 4, 5, 6, neviem koľko dní nevydal nové video. Nemal som čas, takže sa ospravedlňujem. Ale teraz, aj tento server je už starý, neviem koľko, pár dní. Ospravedlňujem sa, že som vám ho neukázal skôr. Ja som vám ho ukázal skôr v podstate. Ja som to natočil, ale nepripadlo mi to dobre, ani to nebolo dobre, takže... Dobre. Preto som to na YouTube nedal. Moja obľúbená lokácia dlhodobo, aj vtedy v Chapter 1, je asi toto. Tam pri môj streamer. Počkaj, hej, počkaj, ja som už úplne zabudol, že tam také môj streamer bolo. Ja sa to vždy pamätám ako Paradise Palms, že tam bolo. Úplne som zabudol na také môj streamer. Teraz som už mimochodom veľakrát hral už túto season, tento server, pardon. Počkaj, pozrieme si, aký zvuk máme v bráne. Či to je ten starý zvuk. Jo, táto zbraň sa mi zdá. Teraz si už nepamätám, ale si myslím, že takýto zvuk mala. Tak možno to nebude iba nový zvuk, možno z toho ďalšieho bude aj skutočné v Chapter 1 Season 1. Dobre. Prepadáme. Tento server som už párkrát hral, asi 15 krát zhruba. Predtým, že častejšie ho hrávam ako klasické buildy, zero buildy, ale tak musím uznať. Nie je to najlepšie. Podľa mňa to mohli urobiť, že viac, aby to vypadalo, že to je viac Chapter 1 Season 1. Jo, dobre, toto je moja dosť obľúbená zbraň. V tejto sezónke. Kde išiel? Kde zmizol? Ty kokos, kde zmizol ten týpek? Prepáč, ja ho neviem nájsť. Počkaj, toto je... Slogan. No, toto vôbec nie je starý zvuk. Nie, to nie je starý zvuk. Toto je starý zvuk, sa mi zdá. Ty kokos, ale ja stále neviem, kde je ten týpek. On sa mi normálne vyparil z očí. Ale mapka podľa mňa vypadá, že dosť podobne. Chcem povedať, že aj skoro rovnako. Viem, že tam mám dvere, ale musím si dačo naťažiť. Aspoň dačo trocha. Mne to príde, že tieto servery, akože, konkrétne tento server, OG Chapter 1 Season 1, mi príde trochu komplikovanejšie hrať. Pretože to nebolo také ťažké zabíjať tých ľudí, sa mi zdá. Mne sa to nezdá, že to bolo až také náročné. Ale... akože som spokojný s tým. Viem to vyhrávať. Nie, že by... Nechcem povedať, že by sa mi v tom nedarilo. Je to super, aj sa mi v tom darí. Maximálne som to mala asi... 6-7 zabití. Akože je to dobré. Toto čo je? Taký divný kameň. Počkaj. Našiel som v questoch, že aj tento server má svoje vlastné questy, takže dobré. Takže možno, napadá ma taká teória, že keby tento server
OG Chapter na Season 1 mal svoje questy a mal svoj príbeh a hneď keď sa skončí táto sezónka by sa nevypadla ako to zvyčajne býva a ostal by tu dlho, mal svoj vlastný príbeh a potom by sa nejako spojil na konci Chapter 6 by sa nejako spojil s realitou a vlastne vtedy by sa to na konci seasonky by sa urobil vlastne to, že by na konci tejto chapter by sa urobil to, že by sa to spojilo, vrátili a celá chapter 7 by zase bola iba o chapter 1. Ale to sa mi nepáči. Skôr by sa do toho mal zapliesť Last Realita. A to by bolo lepšie. Podľa mňa, že keby ten zasiahol samotný The Nothing a novú hrdinku Hope by sme zoznámili s Nothingom a bolo by to vlastne takto. Vrátilo by sa Ajo, doktorka Sloanová. Bolo by to všetko ok. A hlavne mohli by to tak urobiť za mňa. Že by aj tento server mal svoj vlastný príbeh. To by bolo dosť smutné, keby nemal. Lebo videl som na to aj questy a pár ich aj plním, takže aha, tam sú tretí, ne? Nevidím ich. Tak ako ja tu už chodím a nemám celý čas jednu dobrú zbraň. Čo je to? Počkaj. Ja už viem. Čo toto je, toto je tak. Viem si to už. To je asi to, že keď na to vstúpite, tak vás to zabije, jo, to je to, presne to. To bolo veľmi dobré, to bolo veľmi dobré. Skutočne chapter na Season 1. Tam ste to mohli využiť proti hráčom. To niečo možno bude? Nie. Ale dobre. Aspoň toto. Podľa mňa... ty kokos! No tak. Toto nie je možné. Ja vravím, toto nie je možné. Samé... Come on, zbranie. Come on, sú sivé zbrania pre informáciu. Ty kokos, ani jedna... Aspoň Amcam. To je zelené. Ani rár. Mám také slabé zbranie. Ak si mi vyhrám... Ja neviem. Počkaj, už zóna ide, či nejde? Ok, ešte nejde. Všetko v klídku. Dobre. Tak to bol. Preto počujem chodiť. Neviem, ale fakt to počujem chodiť. Celý čas. No keby ma takto špehoval. Tajné prepadnutie. Tajný atentát na mňa. Chcú taký squad chce urobiť. No čo som si všimol, že môžete mať viac materiálu ako 500 kusov. Ak to zrátam, tak konkrétne by to mohlo byť okolo 999 kusov. Takže dobre. To je podľa mňa dosť dobré. Ale na auta sa nedá šoferovať žiadnych. Vlastne to pridali iba v Chapter 2. Season 3 sa mi zdá. Ale ty kokos, polka tohto kruhu je voda. Polka! Toto je hrozné. Čo budeme hrať vo vode a tam sa zabíjať? Vo vode sa budeme zabíjať? Vážne? To je na všetko, by som nezvládol s takýmito zbraňami. Pump shotguna, jo, pumpa. Toto je stará pumpa. Počkaj, chcem skúsiť, že aký má zvuk.
Tieto pumpy majú asi všetky rovnaký zvuk. Všetky shotguny. Ale za mňa... Nie som si istý. Poďme nie. Trochu živší malo to zvuk. Jo. Toto je taká riečka. Vlastne tečie do jednej obrovskej rieky Loud Lake. Takto, táto rieka tečie sem. Vidíte? Dobre, už musíme ísť do zóny. Dobre. Vyťažíme si tu pár materiálov. Dobre, zopneme aj tento obrý strom. Prepáč strom, ale potrebujeme ťa na stavanie. Viete, radil by som vám, vždy si berte materiály. Nikdy neviete, na čo sa vám materiály zídu. Najmä drevo. To si najmä berte. To je podľa mňa najpodstatnejšie k buildovaniu. Dobre, no poď už. Daj. Som si tam prepol na zbraň. On chcel asi strieľať do stromu. Dobre. To sa dá. Som myslel, že sa nebude dať. Lebo keď sa pijú shieldy v chapter 11 season 1, keď sa to pilo, tak sa pritom nedalo chodiť. To pridali iba v chapter 5 season 1. Ja som nevedel, že to tu nevráti. Ja som chcela, aby toto vrátili. A som mi zdá, že ani chodenie nezmenili. Lebo v chapter 5, teda keď sa skončila chapter 4, tak prišla obria zmena, by som tak povedal. Obria zmena vtedy prišla. Zmenili nám chodenie, zmenili nám pitie shieldov, zmenili nám tvar lekárníčok, tvar healov. Veľa toho sa zmenilo. Ale takisto aj keď prišlo chapter 3 sa to obria zmenilo. Každou novou chapter začína nová éra Fortniteu, kde sa všetko mení. Ty kokos už máme neviem ako dlho. A toto je. Už je 12 ľudí iba a nemám ešte ani jedno zabitie. No poďme sú všetci tam natrepaní. Jo, tam sú v tom mestečku. Škoda, nemám snajpku. Jen snajperky v chapter 1 vyzerali úplne inak. A aspoň toto, keď veľa vecí nevrátili pôvodných, tak aspoň snajperky boli také, ako v skutočnosti vtedy vyzerali. A vidím ich. Ale v normálnom Battle Royale ich nechali. Teda ich odstránili, ich odstránili. Fakt nemal veľmi dobré zbranie, fakt. A videl som tu na koho. Ale ja neviem, kde je. To je môj problém. A toto urobím asi. No asi takto. Ale ja neviem. Poďme na toto si nechám, toto vypadá trochu lepšie. Ale Tacia shotguna, Assault drive, ty kokos pumpa. Ja neviem čo všetko. Mali sme fakt iba pár druhov zbraní v chapter 1. Snajperka ešte, jo, snajperka. A neviem, kde je tých ostatných 5 hráčov. Ale nebudem čakať takto včíhať, takto zhora. Možno nakoniec to vyhráme aj solo. A tam sú materiály dáke. Videli ste to? Ako som skočil z lampy. Poďme sem hore. Ako to počujem? No, neviem, kde je. Škoda, že nemám snajpku.
Náš niektorí hráči môžu mať aj tú najlepšiu zbraň vo Fortnite. A ak sa budete diviť, že zabijete hráča, ktorý mal v inventári iba mytické zbrane a čudujete sa, že by ste mali iba tak tie obyčajné sivé a že vás zabil takými, tak to je proste tým, že ten hráč s tými zbraniami nevie hrať. Proste nevie hrať Fortnite poriadne. Samozrejme nikoho neobvinujem, že je slabý hráč, každý sa to musí predsa naučiť. A aj mne Fortnite nešiel hneď od začiatku. Som bol dlho taký, že nie veľmi dobrý hráč, ale potom na čas som trošku zlepšil. Ale ja neviem, že sú tí kokos už iba dvaja. Toho posledného, tých posledných dvoch zabijem ešte. A potom Victory Royale! Skám to Victory krávku. Ale, no tak, už sa ukážte. Alebo viete, ako by som to urobil, aby sa tí dvaja ešte zabili a potom už iba toho jedného zabila som. Alebo kto vie, možno skončím ja druhý. Ale ja to nevidím. Lekárničku, teraz neviem, či bola takáto. Táto asi bola takáto. A sa mám priznať, že toto asi nezmení. Počas toho Fortniteu. Aha, zóna. Som ani nevedel. OK, už mám 999 z dreva. Takže to je plný počet. Tu v dome. Musím ísť takto hore. Nie. Dobre. Skončil som tretí. Ale za mňa to bolo dobré. Toto bolo dobré podľa mňa. Dobre. Tak toto bola hra OG. Pre ďalšie video prosím dajte like, odber a zatiaľ sa majte. Čaute.